Ahojky, moje meno je Anka a dnes vás vítam na mojom channeli. Som rada, že sme sa tu spolu stretli. Nezabudnite byť opatrní a jeden na druhého milí, hlavne v komentároch pod videom. Ak sa vám príbeh bude páčiť, nezabudnite na odber, like a zdieľanie. Ďakujem. Dnes to bude niečo nové aj pre mňa. A teraz k prípadu. Bol štvrtok, 15. december roku 2005, keď 19-ročná Nona Dirksmeier bola sama doma vo svojom byte. Neskôr toho dňa ešte mala svoje plány, no predtým ešte pomáhala s organizáciou s názvom Big Sisters a mala sa stretnúť s mladým dievčaťom, s ktorým bola mentorkou. Mentor je väčšinou starší človek, ktorý sa stará o mladšieho, menej skúseného zverenca. Snaží sa byť príkladom, drží slovo, je dôsledný, chápavý a tak ďalej. Nona bola perfektná osoba na dobrovoľníctvo z Big Sisters. Bolo nahlásené, že ako dieťa bola sexuálne zneužívaná a chcela zabezpečiť, aby si ostatné deti uložili svoje detstvo a mali sa s kým porozprávať, ak by to bolo potrebné. Nona bola vládnucou Miss Betty Jane Valley a zúčastňovala sa súťaži krásy, aby mohla zvýšiť povedomie o zneužívaní detí. Nona bola študentkou na Arkansas State University. Keď sa jej matka Carol vydala za Duana Dipperta, Nona sa rozhodla zaobstarať si vlastný byt, pretože sa jej nepáčili niektoré prísne pravidlá, ktoré mal jej nevlastný otec, čomu sa nečudujem, pretože s tým by som mala problém aj ja, no záleží od povahy. Nona mala vzťah s Kevinom Jonesom. Aj keď navštevovali iné univerzity, Kevin za Nonou chodieval stále, keď mal voľno. Takže keď mal Kevin v decembri na Vianoce nejaké voľno, zastavil sa, aby videl Nonu na ceste domov do Doveru. Dover je asi 20 míľ od Russellville. 14. decembra sa stretol s Nonou a potom tesne po polnoci odišiel domov do Doveru. Kevin vedel, že Nona má plány na ďalší deň, čiže na 15. december. Totiž tomu povedala o organizácii veľkých sestier. Aj Kevin mal plány. Matke Janice, ktorá bola školskou knihovníčkou, povedal, že ju vezme na vianočný večierok pre učiteľov. Keď však boli na ceste na večierok, Kevin povedal Janice, že má o Nonu trochu obavy, keďže popoludní nereagovala na žiadne z jeho hovorov a tak požiadal priateľa Ryana, aby skontroloval Nonu, keďže pracoval blízko jej bytu. Ryan mu povedal, že jej svietilo svetlo na poschodí, ale keď zaklopal na dvere, neprišla žiadna odpoveď. Kevin teda Ryanovi povedal, aby ho počkal a že sa tam s ním stretne. Keď Kevin so svojou matkou prišiel pred Nonin byt, uvidel vonku Ryana. Niekoľkokrát zaklopali na Nonine dvere, no nedostali žiadnu odpoveď. Aj keď mal Kevin kľúč od Noninho bytu, nemal ho pri sebe, tak obišiel do zadnej časti bytu, či sú posuvné dvere otvorené, a naozaj boli. Nona ležala nahá na podlahe v kalúži krvi. Kevin ihneď pribehol priamo k nej a pritisol si ju k sebe, zatiaľ čo jeho matka Janice zavolala na linku 911. Na Noninej tvári bola krv a mala zavreté oči. Nereagovala na nič. Keď prišla polícia, potvrdila, že Nona je už mŕtva. Bola ubitá na smrť a niekto ju zozadu udrel do hlavy. Polícia sa domnievala, že bola zasiahnutá podstavcom lampy, ktorá bola blízko jej tela. Ako keby nestačilo, niekto jej podrezal hrdlo. Na plče byte bol obal z kondómu a Nona bola nahá až na pár bielých ponožiek, no napriek tomu, ako to vyzeralo, neexistoval žiadny fyzický dôkaz, že bola znásilnená. Polícia vypočúvala Kevina v súvislosti s Noninou smrťou. Poprel, že by sa na tom podieľal a súhlasil s tým, že sa podrobí testu na detektore pravdy,
keď ho o to požiadali. Potom bol už len informovaný, že na detektore zlíhal a dobre vedia, že Nonu zavraždil on. Kevin opakovane poprel, že by sa na tom podieľal. Polícii povedal, že Nonu naposledy videl noc predtým a zavolal jej, keď sa vrátil do Doveru. Povedal, že sa na druhý deň ráno zobudil neskoro, zapol telefón a videl, že mu Nona poslala textovú správu. Dobré ráno, láska, milujem ťa a prajem ti pekný deň. Kevin sa v ten deň pokúsil Nonu niekoľkokrát kontaktovať a poslal jej textovú správu, ktorá znela: Si nažive? Fú, táto správa bola hrozná, vzhľadom k tomu, že my už vieme, že Nona nažive v tom čase nebola. Aj keď polícia verila, že je za tým Kevin, vyšetrovanie vraždy vedené Markom Frostom trvalo niekoľko mesiacov a nakoniec ho zatkli a obvinili z vraždy 1. stupňa 31. marca v roku 2006. Počas tohto obdobia od Noninej smrti po Kevinové zatknutie sa po meste šírilo veľa klebiet. Polícia povedala Noninej matke Carol, ktorá svojho času Kevina milovala, že za Noninu smrť je zodpovedný Kevin. Povedali jej, že je narcis, rozúril sa a zabil ju, keď vošiel do jej bytu a našiel obal od kondómu. Vtedy vraj uveril, že Nona bola s iným mužom. Verili, že zinscenoval miesto činu a uistil sa, že nebude sám, keď sa nájde Nonino telo. Pred začatím súdneho procesu požiadala obrana o zmenu miesta konania, pretože každý hovoril o svojich podozreniach a fámach a obrana verila, že Kevin nedostane spravodlivý súdny proces. Ich žiadosti bolo vyhovené a proces sa začal o Ozarku, takmer 30 míľ od Russellville. Vraj Kevin vošiel do Noninho bytu nečakane ráno 15. decembra a otvoril si Nonin byt kľúčom, ktorý mu Nona dala. Verili, že sa v to ráno vrátil z Doveru, aby videl Nonu okolo 10. hodine a 30. minúte. Inštalatér ho videl v jeho dome v Doveri tesne pred 10. hodinou a 30. minútou ráno a polícia sa domnievala, že v tom čase odišiel do Russellville. Jeho mobil bol na ďalšiu hodinu a pol vypnutý. Obžaloba tvrdila, že prišiel do Noninho bytu o 10. hodine a 55. minúte, kde zistil, že Nona bola s iným mužom. Verili, že buď našiel použitý kondóm, alebo si prečítal textovú správu na jej telefóne. A v dôsledku toho sa v záchvate žiarlivosti tak rozúril, že ju bil, bodal a udrel ju po hlave podstavcom lampy. Nona bola udretá do tváre tak silno, že mala na mozgu modriny. Potom bola opakovane bodnutá. Mala porezaný krk a okolo krku a ramena mala niekoľko plytkých rezných rán. Uškrtili ju takou silou, že sa jej zlomila kosť na krku a dostala silný úder do hlavy lampou, ktorá stala na stolíku. Obžaloba povedala súdu, že sa domnievali, že Kevin inscenoval scénu potom, čo zabil Nonu, no podľa časovej osy Kevin opustil Nonin byt o 11. hodine a 15. minúte do obeda a odviezol sa späť do Doveru. Okolo obeda by bol v Doveri. Bol videný v Baybridge Coffee okolo 12. hodine a 30. minúte alebo okolo 1 hodine. Súd sa dopočul, že Kevin zanechal dokonale identifikovateľný otlačok dlane v Noninej krvi na lampe. Otlačok dlane sa našiel konkrétne na žiarovke. Prokuratúra bola presvedčená, že Kevin plánoval byť pri nájdení Noninho tela, aby mohol úmyselne kontaminovať miesto činu. Prokuratúra tvrdila, že práve to bol dôvod, prečo Kevin ten večer Nonu zdržal, keď vošiel do bytu s Janice a Ryanom. Na obranu Kevina zase uviedli, že Kevin Nonu nezabil a že polícia riadne nevyšetrila, nezozbierala a nepreskúmala všetky dôkazy.
Namiesto toho tvrdili, že sa zamerali na jednu osobu už od chvíle, keď sa našlo Nonino telo. Pre nich tou osobou bol proste Kevin. Súd si vypočul, že okrem Kevina, Janice a Ryana, ktorí vstúpili do bytu, okolo miesta činu prechádzalo množstvo záchranárov a polície a niektoré dôkazy boli znehodnotené. Okrem toho sa odobrali iba otlačky prstov v jednej oblasti. Oblasť, kde bola Nona nájdená. A to aj napriek tomu, že pri dverách a na žalúziách bola krv a ani obal kondómu nebol testovaný na otlačky prstov. V súvislosti s Kevinovým otlačkom dlane na lampe, tej istej lampe, o ktorej polícia tvrdila, že je vražednou zbraňou, obrana tvrdila, že otlačok dlane bol na žierovke a mohlo sa to stať, keď Kevin našiel Nonino telo. Otlačky prstov sa našli aj na spodnej časti lampy a neboli to Kevinové otlačky. Patrili neznámej osobe. Nonin telefón sa našiel v byte a napriek tomu, aj keď bola batéria vybratá a chýbala, telefón nebol testovaný na otlačky prstov ani na DNA. To mi je ale policajná práca. Toto ozaj neznášam, keď sa na niekoho polícia zamerá bez toho, aby to všetko prešetrila ako má. Najviac preto, keď odsúdia niekoho, kto nič neurobil a vrah si ďalej pobehuje na slobode. Obhajoba uviedla, že Kevin nemohol byť v Noninom byte v čase, keď prokuratúra tvrdila, že bol. Zavolali Kevinovú starú mamu, aby vypovedala. Povedala, že ho videla v ten deň na rodinnej čerpacej stanici do Very 15. decembra o 11:30 toho rána. Dobre si to pamätala, keď mu dávala peniaze na obed. Ak bolo toto svedectvo správne, znamenalo by to, že Kevin by nemal čas ísť autom do Noninho bytu a späť. Obhajoba povedala porote, že vrah by mal mať na rukách a tele množstvo rezných rán a modrín po tom, čo zmlátil Nonu. Polícia urobila fotografie Kevina prednú a zadnú časť jeho rúk a jeho telo, keď s ním 15. decembra hovorili a na tele nemal žiadne modriny, škrábance ani žiadne odraniny. Súd si tiež vypočul, že Kevin neúspel v teste na detektore pravdy, ale obhajoba tvrdila, že osoba, ktorá test vykonala, nebola certifikovaným polygrafom a bola to taktika, ktorú polícia používala, aby sa snažila Kevina prinútiť, aby sa priznal. Kevin nebol uznaný vinný z vraždy 1. stupňa. Bolo to rozhodnutie, ktoré sa dotklo hlavne tých, ktorí Nonu milovali a verili, že za to všetko môže Kevin. Ale ak si niektorí mysleli, že to je koniec veci, veľmi sa mýlili. Bol to len začiatok. Ukázalo sa, že dôstojník Mark Frost, ktorý pracoval pod policajným šéfom Jamesonom Buckanom, ktorý vyšetroval Noninu vraždu, v tom istom čase podozrieval iného muža a bol ním Gary Dunn. Gary bol podmienečne prepustený a býval cez ulicu od Nony. Mark vtedy podal správu štátnemu prokurátorovi. Správa načrtla, že Kevin zlyhal v teste na detektore pravdy a že Gary ním prešiel. V správe sa ukázalo, že Gary mal alibi. V čase, keď bola Nona zabitá, vraj nakupoval so svojou matkou a to bolo podložené bankovými záznamami, ktoré potvrdili, kde bola jeho matka 15. decembra. Zamestnanec banky mu však neskôr povedal, že záznamy nemusia byť presné. Bankové záznamy neboli zahrnuté v jeho správe prokurátora. Keď Kevina uznali nevinným, Gary ho zatkli a obvinili ho z vraždy 1. stupňa. Prokuratúra tvrdila, že Nonu buď znásilnil, alebo sa ju pokúsil znásilniť, kým ju ubil na smrť. Súd počul, že obal kondómu bol neskôr testovaný na DNA a zhodoval sa s Garyho DNA.
Gary nebol na súde prvýkrát. V roku 2002 bol odsúdený na 6 rokov väzenia. Na Garyho procese v súvislosti s Noninou vraždou svedčila bežkyňa, ktorú Gary napadol. Povedala porote, že bežala na chodníku a videla Garyho sedieť na lavičke. Lavička bola vedľa chodníka. Bežkyňa dosvedčila, že prebehla okolo Garyho. Chodník sa potom stočil doprava. Po chvíli za sebou počula rýchle kroky. Otočila sa, aby sa pozrela a zistila, kto prichádza. Bežkyňa uvidela Garyho. Ten ju prenasledoval za konármi stromov. Potom ju chytil a odrel ju konárom stromu po hlave. Spadla na zem a keď ležala na zemi, začal ju byť pestiami. Niekoľkokrát ju udrel do tváre, hrudníka a rebier a opakovane jej povedal: zabijem ťa. Bežkyňa sa ho zázrakom podarila odohnať. Vstala a bežala späť k autu. Obzerala sa a videla, ako Gary beží opačným smerom. Aj keď bol Kevin oslobodený za vraždu Nony, stále bol tým, ktorý zabil a potom úmyselne kontaminoval miesto činu. Kevin bol vyzvaný, aby svedčil na Garyho procese a povedal súdu: pamätám si, ako som ju zodvihol a myslel som si, že by som ju mohol vziať do nemocnice. No nakoniec som tam sedel, modlil sa a dúfal, že sa nestane to najhoršie. Obhajoba tvrdila, že jeho motívy dotýkať sa Nony neboli prirodzené. Namiesto toho tvrdili, že úmyselne kontaminoval miesto činu, aby za sebou zakryl stopy. Obhajca Bill James sa ho opýtal: nebolo jasné, že je mŕtva? Kevin odpovedal: nikdy predtým som nevidel mŕtve telo. Obhajca Bill tvrdil, že Nona videla iných mužov počas týždňov predtým, ako bola zabitá, a keď vypočúval Kevina, povedal: nerešpektovala ťa však, ale Kevin tvrdil, že to bolo irelevantné, pretože som o tom nevedel v čase Noninej smrti. Obhajoba tiež spochybnila dôkazy DNA. Prokurátori tvrdili, že Gary bol spojený s miestom činu z DNA, nájdenej na obale kondomu, ale obhajoba spochybnila, že išlo o zhodu a tvrdila, že dôkazom nemožno dôverať kvôli tomu, ako boli zhromaždené dôkazy a ako bolo miesto činu kontaminované. Tvrdili tiež, že neexistuje žiadny dôkaz, že Nona bola sexuálne napadnutá. Garyho súd sa skončil nerozhodne. Porota sa nevedela rozhodnúť, či je vinný alebo nie. Uskutočnil sa druhý súdny proces, ale výsledok bol rovnaký. Porota nemohla rozhodnúť na základe dôkazov, ktoré mala pred sebou. Prokuratúry plánovali súdiť Garyho po tretíkrát, no neskôr sa rozhodli, že tak neurobia a namiesto toho požiadali sudcu, aby obvinenia proti nemu zrušil. Po 2 skúškach, ktoré skončili na mŕtvom bode, bol Gary slobodným človekom. Netrvalo však dlho a opäť sa dostal do pozornosti polície. V decembri roku 2018 bola polícia privolaná na parkovisko First Baptist Church v bloku 200 South Devener Avenue v Russellville, aby vyšetrila možný pokus o únos. Keď tam prišli, 40-ročná žena a svedok poskytli popis muža a vozidla, ktoré šoféroval. 40-ročná žena polícii povedala, že k nej na parkovisku pristúpil muž a snažil sa ju násilným tlačiť do vozidla. Podarilo sa jej újsť a on na svojom aute odišiel. V tom istom čase polícia preverovala ďalší možný pokus o únos. Druhý sa konal v areáli Arkansas State University. Žena povedala, že ju muž požiadal, aby vystúpila z vozidla. Odišiel, keď zavolala na linku 911. Ženy v oboch incidentoch opísali muža a auto, ktoré šoferoval, a ich opisy oboch boli veľmi podobné. Polícia zastavila auto, ktoré zodpovedalo popisu, a vodičom bol Gary Dunn.
Gary nenamietal proti obvineniam z pokusov o únos a neslušného odhalenia a bol odsúdený na 5 rokov väzenia. V súvislosti so smrťou Nony Dirksmeyerovej dodnes nebol nikto odsúdený. Čo si o tomto prípade myslíte vy? Určite si váš názor rada prečítam. Podľa mňa Kevin nebol vrahom svojej priateľky, no je možné, že sa mýlim. Je to len môj názor. Ak sa vám prípad páčil, nezabudnite na odber, like môjho kanálu a zdieľanie. Teraz už končím. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste si prípad vypočuli až do konca. Buďte na seba milí, vaša Zlobilka 86.